krásný den. Já tady vítám všechny posluchače a příznivce putování. A dneska tady sedím s Filipem. Ahoj Filipe. Ahoj, ahojte. A my vám touhle formou přibližujeme naše průvodce, se kterými se můžete potkat na aktích. Takže jsem si tu Filipa vzala k sobě, abych ho trošku vyspovídala o jeho cestě, o tom, jak se dostal k průvodcování a tak dále. A tím bych možná i začala, kdybys nás, Filipe, tak nějak vzal do toho svého světa a do toho, co se vlastně dělo v tom tvém životě a jaký okamžiky byly třeba i klíčový k tomu, aby ses vlastně nasměroval na tu cestu toho, že provázíš druhé lidi, ať už skupiny nebo jednotlivce, nějakou cestou vlastního sebepoznávání. Prvé mi tam naskočilo dlhá, ale spíše postupná. Mhm. A ona sa tak ako postupne odvíjala tá cesta a stále sa nejak odvíja. A vlastne asi to začalo nejakou sebeskúseností. Tým, že ja som si prechádzal ako rôznym vzdelávaním a rôznymi ako zážitkami v skupinách. A dávalo mi to vlastne extrémny zmysel, že keď som to porovnal nejak ako s formálnym vzdelávacím systémom, vysoká škola, stredná, základná a podobne, tak akože je to veľmi dôležité určite pre život, nechcem to tvrdiť, že nie, že dalo mi to nejaké knowledge, nejaké tie vedomosti a dovednosti až tak moc nie. Ale pre nejaké ako praktické použitie do života, tak vlastne táto práca alebo bytie v skupinách a bytie viac nejakej praxi ma naučilo o mnoho viac. A vlastne sám som si povedal, že hej, že toto je niečo, čo mi dáva obrovský zmysel, čo ma obrovsky posúva a sám by som to chcel nabízať ďalej. Aj kvôli tomu, že som vlastne na rôznych kurzoch, na ktoré som chodil a ktorých som sa účastnil a výcvikov, som dostával spätnú väzbu, že by mi to šlo a že mi to ide. Že sme tam mávali vlastne aj nejaké časti, kedy sme my ako účastníci mali viesť pod nejakú aktivitu alebo nejakú skupinu, byť vonku a tak ďalej. A bolo im v tom dobre. Takže ja som ako opakovane dostával túto spätnú väzbu a mňa to vlastne k tomu podporilo a osmerilo. A potom nejaké ako prepojenie s putovaním alebo s prírodou ešte väčšie, lebo toto sú ako hlavne sebarozvojové kurzy, ktoré sa týkali tak ako veľmi rôznorodých vecí od napojenia na svoje tele, prácu s pohybom, duševné zdravie, trauma, emočná inteligencia a tak ďalej, komunikácia hodne. Tak s tou prírodou bolo pre mňa hodne zásadné určite aj v detstve nejaké prepojenie s Vysokými Tatrami a s lesom, ktoré bolo ale také viac turistické, to nazvem, ale ako ten zmysel rodinnej turistiky, keď nás ako rodičia vždy brali na tie isté miesta. A ja som si k tomu našiel sám smer v rámci strednej školy, keď mi bolo 15-16, keď sme začali chodiť na túry s deckami a založili sme si svoj vlastný turistický oddiel pod. A bolo to, že prehnane oddaní turisti. A zároveň to bol aj ten pod, jak sa ako potíš. A tak sme ako objavovali a chodili a tam som si vlastne aj našiel najlepšiu kamošku, ktorú mám doteraz a s ňou som absolvoval v 2017, myslím, takto v dvojičke v tandeme Cestu hrdinov SMP, čo je vlastne diaľková trasa na Slovensku, ktorá súvisí aj ako nejak s históriou. SMP znamená Slovenské národné povstanie a ide to vlastne od úplne severovýchodnej hranice s Poľskom, s Ukrajinou až po Bratislavu 760 km a ide to vlastne cez miesta, v ktorých sa skrývali partizáni, keď bojovali a bránili Slovensko. A ja som si povedal, že to bolo nejak po dokončení tej strednej, myslím, že cestujem a začal som dosť cestovať, ale vlastne to Slovensko nepoznám až tak moc, že poznal som ten nejaký svoj západ a tak, a že by som ho chcel spoznať viac a kedy, keď nie teraz. A to bolo hodne prelomové. Tam sme vlastne putovali mesiac v kuse. S tým, že každý deň to bolo 25 až 35 kilometrov, čo si človek povie akože buď dosť, alebo dá sa, len je tam to ale, že každý deň to bolo 1000 metrov hore a 1000 dole. To bolo fakt ako veľa prevýšenia, 30 000 kilometrov vlastne, teda metrov.
prevýšenia a to je fakt hodne. Keď viete niekto, kto šlapete, tak si viete predstaviť, keď neviete, tak si fakt predstavte ako kilometrovú nejakú vrstvu nad vami a to sme každý deň vyšlapali a zošlapali. No. Takže to bolo pre mňa hodne prelomové, aj čo sa týka nejakého uvedomenia si, čo dokáže moje telo, aké to vlastne je, keď ja mám batoh na zádach, aké to je, keď sa nezbalím dobre. Tretí deň sme proste posielali poštou strašne veľa vecí a potom zase ešte ďalší deň nejak ako furt sme to redukovali, takže veľmi veľa učenia a zároveň tam bolo pre mňa aj veľa učenia o tom vzťahu, ktorý sme mali s tou najlepšou kamarátkou a vlastne aj ako strašne veľa sebereflexie a reflexie sám k sebe v tom, že hej, proste tak keď som pomalší, za mňa je to v pohode, ale ona ma nepočká, tak to nevadí a vlastne nenahnevám sa na to a zároveň tam boli potom nejaké momenty, kedy to bolo nebezpečné, lebo bolo zlé počasie, my sme nemali signál, ja som proste, bola totálna mlha, nevideli sme sa a vlastne sa mi stratila. Šla niekedy až tak 400 metrov predo mnou. A boli tam ako rôzne momenty, tak ma to učilo veľmi veľa. A v kombinácii potom ako s tými kurzami a skupinami, tak putování proste je jasný smer a nejaká jasná ďalšia cesta. Takže se v tom průvodcování vlastně cítíš tak trošku jako ryba ve vodě? Je to takový tvůj prostor toho, kde je ti dobře? Je. A zároveň ale nie úplne vo všetkých tématách, jo? ale je mi v tom fakt dobre a vnímam, že mám v tom dar asi, no, práca so skupinou, že je to niečo, čo ma hrozne naplňa a zároveň je to niečo, čo ma hrozne baví, lebo ja sa učím skrze tú skupinu strašne veľa o sebe. A když by si vzal svůj život jakoby před tou cestou toho slovenského národního povstání, kterou jste šli, a po ní, tak dokážeš jakoby si navnímat, v čem vlastně byl ten velký milník, tady ta cesta jako v kontextu celého tvýho života? Ono sa to nedá asi stiahnuť len k tej ceste, lebo tam sa potom toho dialo veľa, že vlastne ja som viac aj objavoval svoju identitu, svoju sexualitu, zároveň som sa presťahoval proste z tej pôvodnej rodiny, šiel som úplne do Nového Mesta, do Brna, kde žijem aj teraz. Takže sa to ako tak všetko spojilo. Ale určite potom, aj po tej ceste, aj po týchto udalostiach, tak to začal byť za mňa viac život, kde som sa vlastne vydal na tú cestu toho sebarozvoja a začal som si uvedomovať, kto som, a čo potrebujem, čo chcem a jak to chcem a nejakým spôsobom to nasledovať viac. A trošku viac postupne sa odosobňovať a odputávať od toho tlaku spoločnosti. Aj keď ako stále na mňa mal vplyv a aj teraz má, čo si budeme klamať, že? Ale minimálne tá rodina už bola menej nejak ako v hre alebo nátlaková a zároveň aj tým, že som robil vlastne rozhodnutie za svoj život a nesol som väčšiu zodpovednosť sám za seba, tak v tomto bola veľká zmena. No. A v tom mi myslím dosť pomohla aj tá cesta. Že se ti to tam vlastně tak sešlo jakoby dohromady víc těch témat, že to byl takový přechodový milník do nějaký i té dospělosti a toho svýho vlastně života, ve kterým se objevuješ sám za sebe. Určite bol a potom ešte to bolo jedno leto, 2017 a neviem, či leto predtým alebo potom, ale asi potom, tak tam bolo ešte hodne zásadné pre mňa, keď som prvýkrát sám letel na druhý koniec sveta, na Nový Zéland. A vlastne, no, že som to zvládol a že to šlo a že to bolo náročné, ale zároveň v pohode. Ja som to ako... A už len ten let bol veľmi zaujímavý, lebo som proste dostal kontakt na nejakého českého pána, ktorý proste takto zariadoval levné letenky a on ti to tak ako rôzne nakombinoval, že to bolo fakt levné, ale dlhé, takže som letel asi 32 hodín so 4 prestupami. Proste nikde som sa nestratil a zvládol som to, tak to bolo hodne dobrodružné. No. Takže to tiež. A co si dělal na Novém Zélandu? Jak tam vypadal tvůj život? No a ja som vyštudovaný farmaceut a v rámci toho štúdia, aj keď sa tomu takmer vôbec nevenujem, je tam vlastne iba jedna veľmi malá časť môjho života, ktorá sa s tým trochu pojí,
ale v rámci toho štúdia máme v 5. ročníku povinnú prax na pol roka a v predchozích ročníkoch na 2 mesiace, na 2 týždne si môžeš si to ako postupne plniť. A ja som dostal štipendium, tak to bol tiež pre mňa ako veľký úspech, že som dostal 60 000 korún na to, aby som mohol ísť do toho Nového Zélandu a mal som tam lekáreň vlastne dohodnutú cez jednu študentskú organizáciu a ten placement, vlastne to miesto na Zélande dostávalo len 5 ľudí z celého sveta. A to štipendium som ešte dostal na našej univerzite, takže som bol ako hodne rád a na seba hrdý. Takže ma tam pritiahla tá prax. Hezký. Tak to je krásný vlastně objevovat jako něco takového úplně na druhé straně světa a mít tu příležitost vidět to zase jako z jiných úhlů pohledu. To musela být krásná zkušenosť. Bola. A zároveň bola fakt aj ťažká, pretože neviem, či si bola na Novom Zélande, ale akože myslel som si, že anglicky viem a že rozumiem, ale oni majú taký prízvuk, že proste ani po tých 3 týždňoch, čo som tam bol, som si proste nezvykol na niektoré slova, že každé E čítajú ako I. Potom každé I je teda I, ale fakt ako sa to ťažko tomu bolo rozumieť veľakrát. A ty jsi zmínil, že jsi vlastně vystudovaný farmaceut. A jakým způsobem se ještě tady ta část tvého života projevuje v tom, co děláš? Jo. No tak to je ako, kde vidím ja tú jedinú paralelu nejakú ako malú, ktorá sa tam ešte premieta, tak je téma psychedelík a psychedelických látok a vlastne nejakej destigmatizácie tejto témy a podpory využitia terapeutického potenciálu psychedelických látok. A nezapájam sa tam úplne ako farmaceuticky, aj keď z časti áno, že som súčasťou jednej organizácie, kde vlastne Beyond Psychiatric sa volajú, kde som súčasťou vzdelávania a robím vzdelávacie kurzy v rámci tzv. Psychedelického minima, tak tam ako vysvetľujem farmaceuticky alebo farmakologicky, ako fungujú tie látky na mozog a čo sa deje s mozgom, ale zároveň potom aj viac sociálne alebo psychologicky, čo sú ako smery, ktoré ma veľmi ťahajú, tak facilitujem skupiny psychedelickej integrácie. Zrovna včera sme mali jednu, kde môže ktokoľvek prísť, pretože v Brne je to momentálne podporované mestom zdarma. Snad to bude aj veľmi dlho ešte, ale uvidíme. A môže pozdieľať tej skupine vlastne svoju skúsenosť, alebo to, jak sa mu darilo alebo nedarilo integrovať do života a vlastne tú stigmu trošku z toho dávať dole. Pretože užívanie nie je nelegálne, ale prechovávanie tých látok je nelegálne v Českej republike, takže o užívaní sa môžeme baviť. Hezký. Takže vlastně vnímám, že jako ten tvůj velký úkol v tom je i pomáhat lidem jako uchopovat ty zážitky, které se dějou na těch látkách a vlastně nějak je dobře převádět do toho běžného života. Taký. A buď preváděť, alebo ako byť tam, len tam fakt ako to provází, že ako, tak je na to putování, to průvodcovanie je hrozne dôležité a častokrát v ňom je dôležitá len tá prítomnosť, tak aj tuto vlastne, že držím ten priestor. Držím priestor a som tam prítomný. Já bych v tomhle možná navázala skrz to téma toho držení prostoru, tak putování hodně se opíráme o ten nástroj toho sdílecího kruhu, tak pokud bys nám mohl nějak přiblížit, jak vlastně vnímáš ten sdílecí kruh jako takovej, jaký třeba byly tvoje první zkušenosti se sdílecím kruhem a jak ho vnímáš dneska? První ti fakt nepoviem, bo to je viac než 10 rokov, si myslím, ale myslím si, že určite tam bol ako nejaký pocit úžasu a takého ako fakt až wow momentu a efektu, že vlastne to, že si sadneš do kruhu a kruhové tradície sú proste prítomné tisícky rokov v rôznych kmeňoch a tak ďalej. Sú proste súčasťou ľudí ako komunitných bytostí. Tak len to, že tam sedíš a zdieľaš díky nejakým ako vodítkam, tak bolo pre mňa ako neskutočne zaujímavý zážitok a pozorovanie vlastne, čo všetko sa môže diať a čo všetko môže vyplávať na povrch a jaká sila,
jakú silu môže ten kruh vytvoriť a ten spoločný priestor vytvoriť. No a vlastne nejak odzrkadlo je takéto základné, neviem, či to je porekadlo, alebo jak sa tomu hovorí, že v jednoduchosti je sila. A to sa mi na tom ako veľmi páči a podobne aj v putovaní, že proste putuješ asi v tej prírode a to stačí. Takisto ako stačí, že si sadneš ako do kruhu a každý dostane nejaký priestor, niečo pomenovať, na niečom si poreflektovať a ten priestor môže využiť aj tým, že je ticho. A to je proste tiež mega silné a dôležité, lebo veľa ľudí to nevie. Stíšiť sa a byť tichu. Takže mi to príde ako extrémne užitočná vec a niečo, čo by sa podľa mňa malo diať a čo sa trošku vytratilo, ale aj vďaka putovaniu a iným veciam sa to vracia, ale myslím, že by sa to malo diať na dennej báze proste. V bežnom živote, vo firmách kľudne, aj v školách, v niektorých už sa to deje, čo je super, čo ma teší. Ale no. A kdybys měl třeba i pro lidi, kteří se rozhodují, jestli na nějakou naši akci chtějí jet a kruh vlastně ještě nikdy nezažili, tak kdybys fakt jako měl vypíchnout třeba nějaký základní jako důležitý prvky toho kruhu, který ty vnímáš jako to, co vlastně tvoří ten kruh kruhem, tak co by to bylo? Neviem, že či mám teraz úplne hovoriť tie vodítka, ale kľudne môžem. Alebo ako dôležité je tam pre mňa to, že keď hovoríte alebo keď zdieľate, tak fakt máte ten priestor, takže je tam nejaký talking stick, nejaký mluvící predmiet. A to, že ho držím, znamená, že ma proste nikto neprerušuje, že mi do toho nikto neskáče a že ho môžem mať takú dobu, ktorá je pre mňa potrebná a užitočná, ale zároveň vlastne s rešpektom k tomu, že nie som v kruhu sám a pôjdu aj iní ľudia, tak aby sa to zase nepreťahovalo na 2 hodiny. Ale vlastne ten priestor, že ho každý dostane, to mi príde super. A potom mi tam príde aj fajn a pre západného človeka podľa mňa možno častokrát aj náročná vec a to je neplánovať a snažiť sa ako byť spontánny a zachytiť nejak tú esenciu toho, že keď mi príde ten mluvící predmet, ten kameň alebo niečo, tak až vtedy vlastne sa pozriem dovnútra a uvidím, čo teda chcem povedať a nebudem v strese z toho a nebudem sa zamrievať, že sa to blíži, teraz musím niečo povedať, lebo vlastne ma to veľmi odvádza od tej pozornosti a od toho zdieľania ostatných. Ale zároveň viem, že sa to ľahko hovorí a nie úplne ľahko koná vždycky. Tak aj to je krásne ako pozorovanie a učenie, že keď mám takú ako neukotvenú myseľ, tak kľudne to priniesť. Ako fakt priniesť to, čo sa deje. Tak to mi príde tiež magické v tom kruhu. Děkuju za sdílení. A mě teď vlastně napadá se tě tak jakoby i zeptat trošku víc do toho tvýho osobního života, když pomineme i tu průvodcovskou roli. Co tě tak jako obecně baví v životě? Čím třeba trávíš volný čas? Co jako děláš pro nějaké své dobíjení a zábavu? No tak príroda. A cestovanie, to už je asi hodne zrejme, ale hodne aj poznávať vlastne nové miesta, nové kultúry a objavovať. Ja som ako fakt taký životný objavovateľ, explorer, tak to ma veľmi baví a myslím, že v niečom máme toto aj spoločné, že to objavovanie potom aj cez knihy a ponáranie sa vlastne do rôznych nejakých smerov a znalostí a vlastne vidieť ten taký ako bigger picture, ten komplexný obraz, takže veľmi rád si čítam a študujem a jak aj ako odborné alebo populárne naučné knihy, hlavne teda psychologické, sebarozvojové alebo nejaké neurobiologické, tak aj príbehy, aj to mám veľmi rád. Takže toto určite. V Brne chodím všade na kole. Mňa proste kolo je ten prostriedok a byť vlastne, snažiť sa byť mobilný bez auta alebo nejakých ďalších vecí, aj keď auto mám. Takže nejaký ako ekologický dopad tiež, to je pre mňa dôležité a zaujímam sa o to, čo sa deje v tomto svete. A
A potom vlastne určite vzťahy. To je také hobby. To je ako pilier za mňa zásadný, čiže pestovať si svoje vzťahy, či už doma s partnerom, alebo s blízkymi kamarátmi, alebo s rodinou a nezabúdať na to a vzťah so sebou tiež. No, tak asi tieto veci primárne a potom rôzne tie psychologické, rozvojové semináre alebo kurzy. Mám veľmi rád aj filmy a seriály, spirituálne témy, aj skrze tie psychedelika a nejaké presahy. Vypadá to, že tvůj život je velmi takový pestrý a nabitý do všech různých směrů. Baví mě i ten odraz u tebe na košili a doma, že je to takový jako pestrý všechno. A kdyby si měl teďka na závěr toho našeho rozhovoru vzkázat něco lidem, kteří se právě rozhodují, jestli mají vyrazit na pouť a zažít nějaké to dobrodružství, ať v tom vnějším, tak i v tom vnitřním světě s tebou, tak co bys vzkázal? Poďte do toho. Asi by som skázal zároveň, že keď je tam nejaký impuls a nejaký čo len malý podnet, ktorý cítia z toho tela, tak nebáť sa ho nasledovať a skúsiť to, aj keď tam potom v malom impulze môže prísť ešte väčší impuls a strach, že ježiš, to nezvládnem a tak ďalej, ale ja nejak ako verím, že za prvé tá skupina sa dokáže podržať, ale hlavne tá príroda ťa podrží alebo nás podrží a keď sa dostatočne dobre pripravíme, to znamená, že máme dobré vybavenie alebo oblečenie do dažďa, nepremokneme potom v tarpe alebo v stane, takže bude tam aspoň nejaká menšia miera komfortu, tak tá príroda je vlastne hodne vlídna a láskavá. No a treba si to zažiť. S tím souhlasím, mně se líbí, že jsi vlastně vypíchl, jako, že byť je tam jenom ten jako sebe menší impuls, takže může být zajímavý ho prozkoumat, že vlastně když to tam vevnitř někde šimrá toho člověka a říká si, co kdyby náhodou, tak vnímám, že vlastně ta naše role jako putování je takový to jako trošku, tak pojď to vyzkoušet. My tě tím provedem a můžeme si to pak i říct, jestli to bylo dobrý, špatný, jak se s tom cítil. A rozhodně to není o nějakém jako výkonu, že to musíme všechno urvat, ale naopak, že v tom jsme společně a že i třeba ty jako průvodce seš tam právě k dispozici. Presne tak a je to proste skúsenosť a jak hovoríš, dobrá, špatná, to je asi v zásade jedno, pretože z každej skúsenosti sa dá niečo odniesť a naučiť a môže nás posunúť bližšie k tomu, čo potrebujeme a kde potrebujeme byť, aký potrebujeme byť a s kým, takže... Super. Tak jo, já moc děkuji, Filipe, za tvůj čas tady, co si nám trošku poodkryl sám sebe a přeju ti krásné cesty, ať už ven, dovnitř, kamkoliv. A těším se, že seš tady s náma. Taky mám radosť a nech sa nám darí. Tak jo, ahoj. Ahoj.